všade. Sme v Tulume na nejakých pyramidách, ako sa to volá? Zrúcaniny tulumské, majské. No. A tu je cenote krásne. Toto je vlastne taká. A tu je posvetný plas. Jak sa to volá? Iguana. Ide po nás. Ide po nás, pozeraj. A teraz sa popichá o ten kaktus. Myslíš si, že on sa popichá, keď má takú hrubú? Neviem, uvidíme. Kožu. Toto je dvojica, z ktorou sa tu pozrieme takú menšiu exkurziu po týchto pyramidách. Tam je Andrej, Veris Andrej, a toto je Natália z Bratislavy. Bratislava. Ja som tiež z Bratislavy. Bratislavský, prevažujú Bratislavčania v tejto no. Takže bacha. Organizovaného zločinu. Čiže tu, ty si z Oravy. A ja som zošadiel, ja to hovorím tak, ja som zošadiel. Lebo aj na strednom Slovensku som žil skoro 2 roky, takže som zošadiel. Tu hneď vedľa je Pobrežie, more. Tuším karibské. A ponúkali nám ísť aj na tú loďku. Vstup na do týchto priestorov stalo 80 pesos, čo asi 54 eurá. A ponúkali nám aj loďku a že nám to, že tam vidíme všetko a to, že 30 eur. No, takže tam asi nepojdeme. Pelikánus. Ukáž pelikána. Je tu aj veľa sprievodcov, ktorí niečo hovoria, ale keďže my sme low cost, tak nevieme, čo hovoria. Lebo sme si žiadnych neprenajali. Ale nevadí, vždy sa môžeme aspoň na chvíľu pri nejakom pristaviť a tváriť sa, že sme tí, čo platili tiež s nimi. Takže oni chceli, aby sme si dali rúška pred vchodom. Čiže tam, jak sme vchádzali, sme si dali a teraz vidíte, že nikto tu nemá rúško. Absolútne nikto. A tu sú nejaké hradby. Môžeme sa pozrieť, kým sa sem napraskajú všetci turisti. Tu je čo? Tu je nič. A skúsim vytvoriť davovú psychózu. No, niekto sa tu vyčúra, lebo cítim tu pach moču. No. Trochu mi vadí, že tu je ten plot, lebo rád by som išiel k moru, ako aj ostatní, a skočil si tam hlavičku, ale nedá sa ísť. A čo je toto pred nami? To nám povie Tatiana, Táňa, Tatiana, Natália, Natália. Andrej poviem, Andrej je hovorca, ja som tu iba pre krasu. Aha, takže Andrej, toto sú majské pyramídy, a čo ešte o tom vieme? Ja som sa práve dočítal tuto. Aha, to je nejaká ešte malá búdka, v ktorej sa určite nežilo. A je možné, že tam obetovali nejaké veci. A sa skladali obety? Skladali obety. Takže také tuto, obytné, rituálne miesto, hej, okolo také. Okolo nás nie je viac, nič viac, len nejaké malé domčeky píšu. Že tam obetovali mladé pány, takže slečná. A mladých, čo keď ideme aj mladých a mňa pánov. Tu už nič nebude z toho rituálu. Inak ono je tu 33 stupňov v tieni. A musím povedať, že je tu teplejšie ako vo Vegas, keď je 41 stupňa, lebo tu je taký vlhký morský vzduch. A to spôsobuje, že tá pocitová teplota je väčšia. A konečne uvidíme aj breh. A takto to vyzerá, keď sa nestaráte o Pobrežie a neodstraňujete vodné riasy, ktoré sú vyplávené v Karibiku. No a hen tam pôjdeme tiež hore na tie útesy, kde sú turisti. Tam odtiaľ Natália flešne všetkých tam. Dá hore tričko. Áno, áno, a budem šokovať tým, že tam nič nemám. Ale ináč pekné farby sú tu, že? To sa mi páči, že tam biely piesok, zeleň, tam tie one plesnivé riasy. Ono je to vlastne taký karibský devín, čo máme bratislavský devín, tak toto je tu. Majovia majú také niečo, áno. Len je to väčšie či menšie, to neviem. Oni vlastne, keď toto dostali, tak hneď došli na Slovensko začať stavať devín. Hej, hej. Tak malo byť asi. Bratislavskí panovníci, grofovia si najali týchto majov, tak, stavbárov a postavili zaplatili tie. Zaplatili im letenky a došli postaviť. Hlavne neurážajú majskú kultúru pred týmto nabuchaním, lebo nás tu vytrieska všetko. To sme ich sranda inak. No. Taký klasický domáci. Na to som zabudol upozorniť, že vlastne my sme v nejakom pyramidovom prostredí. Ale zatiaľ oproti tým pyramídám, čo sme boli Mexico City, pri Mexico City, toto je taký slabý odvar. A majú tu viacej jašteríc. Takto to vyzeralo v minulosti. Ináč ono mi to celé, toto mi tu pripomína také stribary, že môžete sa pozerať, ale nemôžete v podstate nič robiť, ne? Takže nemôžete také geologické stribary, no.
proste... Jak strýčiť cez koronu. Sa pozerám z 5 metrov, nemôžem si tam ani výjsť, nič, že? Podať aspoň nejaký tringel z tej slečnej, či tu predávku ukážem. Že? Výjsť, mal si šancu, ale nevyužil si. Ten posledný to som dal tebe, Andrej, keby som mal, dáme ho veď zakačky. Je zabradavku? No, zakačky. My si to fotíme z tej strany a ono sa tu dá ísť aj tu. Pozrite na tie... Čo to je? Není to ani orol, ani bocian. Fú, a takto to vyzerá. Veľmi zle, keď sú to samé riasy. A niekedy sa dalo ísť aj dole. A prečo to zrušili? Všade, kde ja prídem, je všetko zatvorené. A prečo to naspal robia? Oni vedeli, že dojdu Slováci, tak to zatvorené. Išla by sa tam kúpať do tých rias? Ne? Ani za 20? Tak ešte jednu nulu by som musela pridať a išla by som. Zas nebudem klamať. Za 200? Za 200 by som to dala, však čo na 3 sekundy to vydržíš. Nepovedal si, že koľko to musí byť, vieš? Andrej Byša je za mene podľa. Taký tosty. A tu sú ďalší dvaja. Ty kukos, aký vybieha. To odkiaľ tu všetko vybieha? Ja som ho mal pod nohou, ale ani sa nehol. Pozri, 1, 2, 3. A Natália si tu teraz robí fotku do fotoalbumu, ktorú bude ukazovať o 30 rokov svojim vnúčencám. Pozrite, bola... aká som bola šialená, keď som bola mladá. A hajde aj tretí, idú sa piť. To mi to je rozhodca. Zakusnutý je. Je rozhodca. Máme tu nejaké problémy? Alebo si ide vrznúť do toho zónu. A dvaja sa mlátia. Ide jedno život a tretí ide rozhodca. Chráni. Dvaja na jedného. Počkaj, teraz, ktorý je ten zlý? Ten je v strede, že? Dobre. Podľa mňa veľa brutálnejší ako ľudia. Teraz je ku nám. Že či náhodne útočia mňa zaujímavého, alebo presne obidva na jedného? Ale teraz útočia na to jedného stále. A zakusli ho obidvaja, ty kokos. A ten možno niečo ide mu z krku, otvorené ústa má, že? To myslíte, že oni idú až pokiaľ niekto nezabije? Neviem. Ja si myslím, že vej, lebo kamož mi vravil o takomto jednom fajte a že... A prečo neutečie? Že jeden zabil druhého. Asi je to čest proste, nejak mi ľudia. Takže to není ako oktagon, že keď jeden druhého prevráti, tak skončil fajt, ne? No. Čiže keď sa prevráti, tak už podľa mňa nežije. Teraz hento tam bojuje. Oni podľa mňa majú ostré zuby a keď sa kusnú do krku, tak to... Aha. A on je väčší, preto si tak trúfa. Ale už mám pocit, že má taký nejaký mokrý krk, ne? Že niečo mu od ťa vyteká. Spotený. A tento malý je už bokom. Ten využil príliš, že zdrhnú. Počkej, teraz... A hento je ten, ktorý mu prišiel pomôcť? Ja si to pozriem potom späť. Nie, ten veľký prišiel. Ten veľký došiel. Pomôcť? Hej. Ale on ten ide byť aj toho druhého. Nie, ten veľký určite nie. Pozri, ide byť aj toho druhého. Ten veľký bol ten, na ktorého obidvaja išli. To si pamätám, čiže... Máme to na videu. Hej, pozrieme tak si tam. Pri pive, pri víne si pozrieme, že kto mal pravdu. A ak kto mal pravdu, tak čo? Pozýva. Ne, ten, kto nemal pravdu, pozýva. Musí vypiť jedno pivo viac, ako ostatní. Čo na tých ľudiach ako vidia tam? Tam je nejaká pyramída? To je biznis. To si říká biznis. Ešte ale zaujímavé bolo, že tam ďalej, že vraj ide tá loď a môže sa potapať s tými rajami pod vodou. To nemusíš ani platiť za takéto veci, že ťa to berie. Dobre? Áno. Takže máme tu prísľub Andreja, zoberie nás potapať sa. Uvidíme na holú loď a tam zoberiem spať do lesa a ráno, keď sa zobudíme, tak budeme plávať s rajami. Juhu, teším sa. Tu je vidieť vlastne ten prírodzený počet rias, pretože keď sme sa pohybovali na tých hoteloch, tam to bolo každý deň odhrňané, odhrabávané traktormi, ľuďmi. Tu vidíme, ak to hnie v jakých množstvách. Pri pyramídach je nádherná pláž, ktorú si teraz pozrieme spoločne. Pozrite na ten biely piesok, zeleň, palmy a na tú miliardu rias. Takže... Tak to sa ani nebudeme. Neviem, kde sa budeme kúpať, nikto sa nekúpe. No, thank you, I'm okay. 20 metrov morských rias. No.
Teraz sa musíme rozhodnúť, či ideme na to slnko, lebo sme spálení, otrasne spálení. Potrebujeme nejaký lepší uhol pohľadu, že pokiaľ až smerujú tie riasy, pokiaľ až siahajú. A siahajú veľmi ďaleko. Takže je aj po pláži. Ale aspoň vidíme ruiny zadarmo. Tí, čo platili 30 eur, vidia to isté. Tu si Natália o chvíľu robí fotečku na onom. Ale to je taká škaredá hoďačka, ne? Ale tak či vyskúšame? Skúsim to tak zobrať, aby to nebolo vidieť, alebo to zamalujeme vo Photoshope na bielo. Podľa mňa nie. Je tam napísané niečo. To pribehnú až keď si sádne, že bohužiaľ už neskoro 5 eur. Áno, inak to je možné. To je zvláštne. Trošku pohojdať. Toto je najviac zariasovaná pláž, na akej som kedy bol. Z tejto strany je to krajšie. Pozrite, takže zoberieme si túto stranu. Takto, pozrite, aké krásne to tu všetko je. 10 z 10. Ale ideme 3, 2, 1. 2 z 10, 1 z 10. Katastrofen. Totálne zhnité staré riasy. Tieto sú tu mesiac, hente 2 týždne, hente týždeň, hentam tie 2 dni. Zle. Presunuli sme sa ďalej, kde už je to trošku také zaujímavejšie, že si niečo možno vypijeme, na ty si zatancuje, na nejaké techno dramač a pozrieme sa aj na pelikánov, ktorí tu žerú ryby. No a odhalili sme ich pasu, lebo od nás chceli, tam úplne na začiatku asi kilometer od tejto pláže, že za 30 eur tú loď si prenajať, že nádherná pláž a takéto reči. A pozrite, čo by nás tu čakalo. Čiže až na mieste si vždy objednávajte tieto veci pre istotu. Lebo príde sklamanie. Keď toto vidíte, tak nemáte chuť ísť ani na tú loď sa potápať a neviem čo. Ten pes, jak tam beha v tých riasách. Oni možno vyhadzujú... Fuj, ale ryby tu smrdia, no. To sú naozaj čajky, ale také čierne nejaké. Ty vole. Museli vyhodiť ryby, aha. Tam sú ryby vyhádzané. A oni zbierajú aj jedne za druhou. Koľko je tam? A tam krúžia zase ďalšie. Tu vyzerá, že sa snažili vyhadzovať tie riasy niekto, ale potom už to asi vzdal. Aha, pelikán. To som ešte nevidel. Druhový morskom. A toto sú nejaké mega veľké mexické čajky. Alebo karibské. Koľko som žere tie riasy, fuj. Inak nežene zo seru. To sa môže stať. Ináč z tých čajek to budú také veľké hovna, jak hovad. A ešte smradlavé, lebo rybacie. Ukáž, idem pozrieť toho pelikána. Aha, tu sú ryby, fakt. Vyhodím rybu. 3, pozerajte na to. 3, 2, 1. Hop! Nikto. Ježiš. To som nechcel vôbec, poďme preč rýchlo. Ty si jak tak... Hodil som to na chrbát. Vieš, že zazvoníš a utekáš. A hodil som to na chrbát. Ja neviem, ja sa nevidel. Lebo pozeral som potom. To je tam 30 eurová féri, ktorú si môžete objednať a tu sa budete brodiť po tých bačolinách. Zaplatí 30 eur a dôkušujú sa akom to niečo. Nemôžem tleskať. Práve teraz ideme tuto Andrejovi na jeho príbytok do džungle, kde žije už niekoľko týždňov a že máme niečo, že ideme grillovať, tak bereme pár palíc. Natali bere všetko, čo sa dá. A skoro ma tu prepichla týmto zadnou časťou tej palice. Ty musíš dať pozor na tvoj život. Sme sa nastriekali, lebo je tu miliarda hmyzu. Potom budeme kalkulovať, že kto ako dopadol, keď pôjdem odtiaľto. A vítajte. Aha, wow. To už sme tu. Toto je brutálne. Myslím, že pôjdeme ďalej. Koľko si tu Andrej spal? 2 týždne? Že Andrej tu 2 týždne býval.
A ako si našiel toto miesto? Si len tak sa tu prechádzal niekde? Presne tak. Ja som chodil vlastne po džungli, ja som tak rozdiel v džungli. A potom som zrazu narazil na takýto chato. Vrajím si, prečo tu nie si vidím, že len si vidím. No wow. Chodol Janka. To nie je všetko, tam je ešte taká... Jak to, že tu nikto nebýva? To si asi niekto stával? No oni sú to také jedovaté stromy, že ktorých keď sa dotknete, tak neviem, či môžete aj zomrieť, ale vám to pomokvá kožu. A Andreas sa toho dotkol a to teraz tam má chrasty už 2 týždne a akurát mu komár na tú chrastu sadol. Len to sú tvoje veci hore? Tamto? Mhm. Tam bývam. Aha. To sú schody, tak poďme sa pozrieť ešte hore. Ináč tu reálne niekto býval v minulosti, to som si na 100% istý. Dva Argentínci a potom jeden Argentínec, ktorý to postavil. A ten je v Argentíne, hej? Hej. Kvôli pandémii už to tu nehačí. A on to chce dostávať, hej? Možno. On šiel v raj domov pozrieť dceru a akurát sa spustila pandémia. Tak on tam vlastne ostal zatvorený v Argentíne. Uh-huh. To sú veci, ktoré sú akože také, že staré už rok od tých dvoch Argentíncov, čo tu žijú. Oni tu ináč dojeli určite aj tieto veci. Argentínci cestujú, tak to som ti ukázal v tom videu. Uh-huh. Oni veľakrát robia takéto veci, že prídu na križovatku a... Hej. Tak, také šašoviny predávajú tie všelijaké šperky. Ježiš, toto je drsné miesto, fakt. Ideme na ďalšie zaujímavé miesto. Prebijame sa tu džunglou. Skoro som spadol. Konečne nejaká normálna cesta. Na každom rohu nejaká nebezpečný jaguár. Hady. Smrtiace pavúky. Kliešte. Úly s osami. Úly s mravcami. Teda mraveniska. Netopiere. Jedovaté stromy a dostávame sa na ty sa dostáva k domčeku na nohe. Ale práve ten, čo to vymyslel, to proste jeden chlapík z Argentíny proste povedal, že to je strany. Len tak. A tu sa nás sa dá upratať hore, a normálne aj tu sa dá byť normálne kľudný. Wow. Aj bez hamatky. To je asi vecko, že? Umyvadlo. Normálne už je tam nainštalované umyvadlo. To, čo má tie bobulky, tak to je ten jedovatý strom. Ty, kokos, nech sa to hýbe, že? Že sa to hýbe? Trochu, hej, ale ten kmeň je v pohode. Je to v pohode. Nie je sa prepadené, keď sme tu tráli. Tak, ale zomrieme na tak krásnom mieste. Ja to keď sa to preváži, tak proste taký je život. Už sa teším, ak budeme polozlomení ležať, niekde tam prepichnutí a táto pesnička nám bude hrať. Čo? Tu osy si začínajú budovať. To sú včelie alebo osy? Svoje hniezdo. A ono to tu nejak zavadza v tomto dome. A rozmýšľame čo s tým, lebo tu sa ide opekať. No. A ich to nasere a my budeme doštipaní. Ešte tu sú dvoje hen. Či máme? Kde? Počkej, normálne počkej. Dvojitá. Aha, tam je ešte jedno. Dvojitá. Ja som nechcel prísť cez to drevo, nejaké vyšlo. A na našej improvizovanej chate je miliarda zvierat a žaba s rukou hore, pozrite. Ruka hore, lebo hra dobrá pesnička. A je teraz dobré, lebo sa vyhrieva. Tvári sa, že ju nevidíme. A ja keď sa jej teraz dotknem, tak skočí kulatý, lebo skočí smerom dopredu. Pozrite, jak mravce v noci chodia. Čakaj, približím to. Majú nejakú drahu a oni majú na háku, že noc, oni proste idú si za svojím. Nemám.
A táto natáčera je dosť hrubá. Oni nosia toto aj 50 metrov, 100 metrov, jeden list. A toto vzadu sa opäka naše jedlo. A Andrej bez čoho? Bez servitky. Ne, veríš Andrej takto? Bez servitky. Robí pralese. Niekto bude mať dobre štiplavé. Niekto bude mať štiplavé, tu máš cigánsku. Neprosím, ja som akože pán, ja toto neviem ešte zjesť. To zjeme, to ti bude tak chutiť, kámo, že za chvíľu budeš ďalší. Niekde v pralese sme si ugrigovali toto hovedo. Zle sme to vyrátali s chlebom, lebo máme jedno chleba pre 4 ľudí, či pre 3. Zabudli sme horčicu, nakúpili sme strašne veľa mesa zbytočne, ale inak ešte... Zabudli sme horčicu, ale máme za to sol. Áno, meso musí byť vždy ostať. Meso sa zje. Mňam. Fakt je veľmi dobré. Dobre to je? Mhm. Oveľa lepšie, ak sa chleba sa. Čo to je? Oveľa lepšie. Mňam. Z Andrejom a Znaty sme strávili tuto, tuším, 2-3 dní. Poďme si pozrieť, čo ponúka tento resort, tam je taká jedáleň, tam sa môžeme o chvíľu pozrieť. Tu je miestny kuchár, ktorý nám varí, mačička. Máme aj mačičku na kameru. Áno, to je mačička. No a takto sa prichádza, tu je nejaká studňa, zrejme zo senote, nejakej podzemnej vody. No a ono to má asi 2 alebo 3 apartmány, tu je jeden. Cez takýto prales, tento prales je v podstate náš, je taký oplotený, že nikto by sa sem iný nemal dostať. Každý apartmán má, každá chata má svoju húpacú sieť. Tu je ďalšia, taká horná so schodami. Áno, tam akurát niekto je na verande. No a tu už je príchod k našej chate. Zvonku nevyzerá až tak zaujímavo. Vyzerá to ako nejaká buda. Hej. Pozrite na tú prírodu, tak prales tu máme. Húpaca sieť, kde sa dá kľudne aj spať. Je to celkom pohodlné, ja som si to prvýkrát vyskúšal. No a tu už je naša izba. A máme tu dva ventilátory, fen. Tu som spal ja, tam spí Natty, tu spí Andrej. Mne sa to tu celkom páči, celé to stojí 30-35 eur na noc pre všetkých, čo je veľmi dobrá cena, keď to porovnáte s okolitými. Tu je takáto kúpeľka, sprcha, ide teplá voda, ale iba tak tečie. Môžeme otvoriť okno. Hej. A má to ešte aj výhodu, že to má sieťky proti hmyzu, čo môžete mať otvorené okno. Je to aj taká slabá Wi-Fi. No a poďme sa pozrieť, v cene máte dokonca aj raňajky, aby som nezabudol. Tu je naša jedáleň s húpacou sieťou ako inač. Večer tu lieta hociaký hmyz. Tam je Andrej. No a tuto mávame raňajky, prípadne večery, obedy, ak chceme. Tu je menučko, nie je to zrovna najlacnejšie, ale tak ja sa nečudujem, lebo mne by sa nechcel vyvárať na mieste toho majiteľa. Súčasťou nášho ubytovania je takáto mini farmička, jak sme sem prišli, tak sme hneď pribehli títo dvaja, to je matka a syn, tuším. A strašne sú takí povolní, nehajú sa hladkať, len tento ma furt chce ňuchať a hneď jak ma zašpinil, tuto sa ma dotkol a špinavý ňuchák ma. To je matka, aj sliepky pribehli s kohutom, všetko sem pribehlo. Všetko sa chce nechať hladkať. Pozri. Dobre ti je teraz, že? Toto sa ti páči. Tranky. Pozri, jak mi nadstavuje. A sa trase, prečo sa tak trase? A on ma chce uhryznúť. Chce? Otvára, neviem, veď otvára tak hustá, vieš jak? Pozri, jak sa chce nehať hladka, čo? Čo skúšaš ty? Asi ťa chce ovoňať. A on už je dosť veľký, lebo však už je o chvíľu väčší ako mamina. No čistí teraz, pozri.
on drží. Počkaj, čo to robí? Mu akože zobere, bere z tých chopov niečo? Alebo on mu trhá chopy. Môže byť. Oni asi mysleli, že jedlo donesli sme a teraz vidia, že nič, nič sa nekoná. Pozri, aj brada mu už rastie tuto. Tam je kohút v pozore, dáva pozor na svoje sliepky, tam sú kačice, alebo čo to je, že? Kačice tam. To biela. Aha. A hento, jedno vyzerá kačka, a to druhé to čo je? To je tiež kačka? To je samec, to je podľa mňa samec. Na kačer. Latinskoamerický kačer. A tam je ďalší kohút, dva kohúti na smetisku. Aha, tento ma ide lízať, pozri. Hop. Však som špidový. Mne sa zdalo, že on chce takto obrizávať. Ale on tak jemne. Kokos, teplotu je strašne. Áno, a tuto sa nachádza náš taký mini prales, kde máme aj tú ubytovacú miestnosť a chatku a všetko, kde sme aj jedli. Toto čo znamená, že na prenájom sa vende? Či na predaj? Na predaj alebo na... Čiže ak si chcete otvoriť aj tuto vy v pralese nejaké ubytko pre backpackerov alebo pre turistov, tak môžete kupovať pozemok. Není to cena, iba telefón, čo?